Dámy a páni, vítajte pri ďalšom vlogu. Je to tu absolútne perfektné, ale teraz vám niečo povie Martin z histórie. Dámy a páni, toto je technika na zajtrajšiu svadbu. Áno, nie je to nič, čo by ste zažili každý víkend, pretože tá predstava je, že má DJ 2 reproduktory, no dneska tu máme troška toho viacej. Nachádzame sa v Tatranskej Lomnici, vo Vysokých Tatrách a nebudem vám veľa hovoriť hneď na úvod, no spomeniem určite to, že sa nachádzame na už bývalých, pretože sú prekryté kobercom, tenisových kurtoch. Kúkaj to. 18:55 už to hrá, kámo. Dámy a páni, momentálne sme v takej fáze, že asi na 90% sme rozložení. Skúšame momentálne ako hrá zvuk, skúšame mikrofóny, o malú chvíľku budeme skúšať svetla. Takže takáto radosť. Sme svední. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Dámy a páni, vyzerá to tak, že sme v takej finálovej fázi, čo sa týka chystania priestoru. My momentálne ideme na večeru, samozrejme užiť si dobré brinzové halušky a nejaké to dobre čapované pivko. Ale čo nás čaká zajtra je veľmi dôležité a to je asi najväčšia svadba v histórii, ktorú som hral. Ako som už spomínal, 200 ľudí. Takže buďte pripravení, ideme na to. Ahojte dámy a páni, máme tu deň druhý v Tatranskej Lomnici a ten kľúčový a dôležitý, pretože dneska je ten svadobný deň. Akurát sa chystáme na miesto obradu, kde to celé vypukne a budeme to chystať a ako ste si všimli, dneska mám takéhoto pomocníka. Keďže nás tu bude 200, tak to bolo asi troška potrebné, no. A ešte tak od veci, ale predsa čekuj ten výhľad, kámo, hore. To je nádherné, to je nádherné. Kámoško, už som bol aj viac vyspatý. Vieš prečo? Lebo si chrápal jak Brontopus. Celý večer, kámo. Čo tu zavadzáš? O ktorom nevieš, že ho nahrávame, uvidí ho až vo finálnom videu. Martin, do toho pohára som sa predtým A tu to vypukne. 14:56, o 3:00 sa začínajú schádzať ľudia a ideme na to. Is a day I'm grateful for, because this thunderstorm of who I am, well, needs a strong woman, and that's who you are. So we'll start today and build our world together. Čo viac si prejať? Ešte mladomanželia sa proste plavia na poďke. Wow. From the first time I set my eyes on you, I didn't know from the... Tak mestský rozhlas, nebojte, za chvíľku to odložím, len aby to bolo počuť riadne a dobre. Ale vidíte, hneď našu pozornosť, to je paráda. Dámy a páni, milí svadobní hostia, poprosím vás o chvíľočku pozornosti. Moje meno je Martin a som dnešným DJom a moderátorom na tejto krásnej slnečnej svadbe. A ja vás poprosím, obrovský potles pre našich mladomanželov. Tak dámy a páni, teraz vás asi nejdem ničím prekvapiť, ideme rozbíjať tanier, takisto mám tam nacvičené vety, ale ja budem rád, keď ma budete vedieť doplniť, dobre? Takže tá prvá veta znie, že črepy prinášajú šťastie! Ale skúsme viacej šťastia, dobre? Takže črepy prinášajú šťastie! OK, to bolo parádne. A teraz tá druhá veta, koľko črepov ostane na zemi? 9. Toľko detí, že? Toto každý sa bojí povedať, neviem prečo to šťastie vykriknú, ale toľko detí pribudne. Prvý mladomanželský tanec. Nech sa páči. Dáme páni, dáme si taký krátky reklamný break. Čo je veľmi dôležité povedať, prebieha súťaž o svadbu takmer zadarmo. Tuto všade máte vypísaných dodávateľov, ktorí sa tejto krásnej súťaže zúčastnia. No a my pôjdeme pokračovať pomaly a isto v tejto výbornej rozbehnutej zábave. Dáme pani, dajte si obrovský potles na tú energiu. Ste absolútne úžasný.
páni, milí svatovní hostia, pozývam vás do ďalšieho tanečného kola. Takže nech sa páči, ideme na to. Ešte si ja pohár vínka vypijem. Ešte si ja pohár vínka vypijem. Od večera do rána muzika nám vyhráva. A ja pijem len z plného pohára. Hej! A veselá muzika! Dáme páni, dneska ste vytvorili najlepšiu atmosféru. Nebojte sa, ešte tak s vami nelúčime. Toda vez que eu broto na favela, já é garantido, eu vou pegar aquela perfeça. Ativei seu pior lado e tu roçou na peça. Počkaj, Bráško, lebo normálne mám zarocené obočie. Na sua testa, Dáme páni, like, odber, koment, follow, zdieľaj, píš čokoľvek, či sa si to páčilo alebo nepáčilo. A ako sa hovorí, zazvonil zvonček a rozprávky je koniec, ale nezabúdaj ešte podporiť súťaž, respektíve sa do nej zapojiť. Všetko ohľadne súťaže nájdeš tu na mojom YouTube kanáli. Ahojte, dobrú noc, dobré ráno, to je už jedno.